pred 2 rokmi, tak jak minulý rok, presne tak aj tento rok. Streetball tour, čekni to, kým ešte nie je neskoro. Mladší alebo starší, na tom predsa nezáleží. Kategórií viac než dosť. Basket je proste skôs, keď ho miluješ, niečo riešiť, nemožno s ním prestať. Naklikaj basketland.sk, bukni si fleka, hráme vo viacerých mestách. Streetball tour, Arsenal. Streetball tour, po roku zase späť. Pre všetkých našich, čo šlapú na dobrom baskete. 2-0-10, bude sa skórovať, bude sa vešať. Crossover, otočka slam down, to čo dal zniesiať. Polery, playery, dneska majú sviatok. Všetci pozeri, hejteri, nech sa dajú na bok. Dobrá hudba je v éteri a dneska aj ten najslušnejší chlapec bude svoje buchte zlatou neverný. Poďme, všetci bez ohľadu na vek a pohlavie. Basketland Arsenal, hraj len ak chceš hrať poriadne. Ak chceš, tak príď len na občerstvenie. Ak chceš viac, prídeš na Street Fest, pýtam sa, ideš, tak nepovedz, že nie. Začiatok v Bystrici, maj 08, 22 Handlova, tam sa tiež môžeš prísť pozrieť. Vajnory, maj 29, 12. jún, Streetball tour Piešťany. 19. Žiare nad Hronom, 26. v Ružomberku rozhýbeme štadión. 3. júl, finále Malacký, o postup na Moskov Open a tučné prize money. Streetball tour, po roku zase späť. Pre všetkých našich, čo šlapú na dobrom baskete. 2-0-10, bude sa skórovať, bude sa vešať. Crossover, otočka slam down, to čo dal tlieskať. Hlavní partneri, Satro TV, Koratex, Nadácia Slovenskej sporiteľne, Slovenská streetballová asociácia, Basketland, Slovenská asociácia športu na školách, mediálni partneri, Zoznam.sk, Husté TV, Rádio FM, Ballers.sk, TV Patriot a ďakujeme aj ostatným produktovým a regionálnym partnerom. Všetko info na basketland.sk.